Túto reláciu môžete sledovať vďaka mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videá v predstihu, v plnej dĺžke, bez reklám aj v verzii. Staňte sa jedným z nich. Link nájdete v popise videa. Moj dnešným hostom je šéf portálu Ozdravme, pán Šimon Jeseniak. Ahoj, u nás. Čau, Šimon, ďakujem za pozvanie. Poďme sa baviť o tom, čo sa teraz dialo a čo išlo mediálnym priestorom a teda zbierka a prestánku na drahý liek, ktorá, ktoré odmietla zdravotná poisťovňa Preplatiť. Ako sa ty pozeráš na takéto aktivity? Teraz myslím vo všeobecnosti, že poistil niečo, nepreplati a ľudia sa na to pozbierajú. Solidárnosť alebo zbytočne minuté peniaze? Keďže je to dobrovoľné, každý mohol poslať finančný príspevok stanke akýkoľvek chcel, tak je to dobrovoľné. Takže nie je to vydieranie, nie je to nič. Ľudia poslali, ja som bol jeden z nich, ktorí na túto liečbu, liečbu prispeli. Každý môže robiť so svojimi finančnými prostriedkami čokoľvek uzna záhodné, ale hneď na úvod. Zdravotná poisťovňa odmietla preplatiť. Ja túto dikciu nemám rád. My máme kategorizované lieky a nekategorizované lieky. Liek, ktorý, na ktorý sa skladáme v stanke, je liek, ktorý je nekategorizovaný. A zdravotná poisťovňa, ktorákoľvek, nemá povinnosť túto liečbu preplácať, keďže neprebehol a nezbehol proces kategorizácie, ktorým by sme rozhodli, že tento liek alebo liečba spĺňa isté kritéria, ktoré sú prospešné pre pacienta a ktoré sme sa shodli asi aj ako spoločnosť, ale ako relevantné orgány, že to budeme hradiť. No a to sú nejaké striktne dané pravidlá, že my si povieme, že... Lebo vieme, že takéto prípady sa opakujú. Sú to napríklad diagnózy ako spinálna muskulárna atrofia, onkologické ochorenia, čo je teda prípad stanky, alebo amylotrofická laterálna skleróza. Sú to prípady, kedy vieme jasne povedať, že za túto cenu sa zlepší kvalita života a preto ich je zdravotná poisťovňa ochotná preplácať? Ešte raz, to nie je úplne svoj vôľa zdravotnej poisťovne. My cez ten kategorizačný proces lieky a liečbu kategorizujeme a samotným týmto rozhodnutím my povieme poisťovni, ktoré lieky a ktoré liečby sú preplácané z verejného zdravotného poistenia. Tieto lieky a liečebné terapie môžu byť plne hradené z verejného zdravotného poistenia alebo čiastočne hradené. Ale špeciálne pri tomto lieku, na ktorý sa skladáme stánke, ktorý sa volá Troudevi, tento proces ešte ne, nezbehol. Takže mňa veľmi vyrušuje, že aj v médiách je tá dikcia, že zdravotná poisťovňa to odmietla preplatiť. Takže naše potreby, naše nároky a naše túžby po inovatívnej liečbe, po, po novej generácii liekov sú obrovské. A tie nové liečby, nové terapeutické postupy, napríklad genové, ešte len prichádzajú na trh. A ten tlak na celý systém verejného zdravotného poistenia bude obrovský. Nás vo veľmi krátkej dobe, alebo tá doba už je tu, čaká veľmi, veľmi drsná diskusia o tom, ktoré lieky ideme preplácať a ktoré neideme preplácať. Tu ó, máme akože generácie populistov, ktoré prijali také zákony, ktoré tebe alebo mne z verejného zdravotného poistenia preplácajú centové, eurové alebo lacné lieky, ktoré si ty, ja i všetci ľudia v tejto miestnosti, ktorí túto reláciu natáčajú, si dokážu zaplatiť v keši. A tým vieme ušetriť desiatky miliónov ročne, ktoré môžeme využiť iným spôsobom. Takže tá spoločenská diskusia je o tom, čo chceme platiť a čo si môžeme dovoliť. Slovensko sa často porovnáva s okolitými krajinami. Jednak je to úplná blbosa sa porovnávať v princípe s okolitými krajinami, lebo je aj Severná a Južná Kora, ktorí sú susedia a jeden určite platí drahšiu a leč le lepšiu liečbu ako, ako tá druhá krajina. Teda ak sa porovnáme so susednými krajinami, tak sa neporovnáme s Rakúskom, ktoré je bohatšie, ale porovnávame sa s krajinami, ktoré majú bližšie k našej výkonnosti a ekonomiky. A to dokonca nie je Česká republika. Česká republika nám uniká a je to bohatšia krajina. Je tam vyššia priemerná no zda. Štát platí za svojich poistencov tak minimálne o 30% viacej, už sa to pomaly blíži k 100 eur mesačne za poistencov štátu. Ešte preventívne, poistencov štátu na Slovensku je nadpolovičná väčšina obyvateľov, lebo sú to dôchodcovia, študenti, mamičky, mamičky ale napríklad aj PhD študenti, ktorí sú poistenci štátu z neznámych príčin. To je opäť na inú diskusiu, že kto tu všetko je poistený štátu a nemusel by. Dobre, a je tam za tým nejaká jasná ekonomická analýza, kedy si povieme, že dobre, do života človeka, dajme tomu, ktorý by mohol len čisto vďaka tomuto lieku, rozdiel medzi podaním a nepodaním, dajme tomu 10 rokov v plnom zdraví, Takže sme ochotní zaňho dať, ja neviem, milión eur v úvodzovkách a to, čo je lacnejšie ako milión eur, preplatíme a to, čo je drahšie, nepreplatíme. Takáto je za tým logika, je tam nejaká pevná štruktúra, dokedy platíme a kedy nie. A potom teda tie tí, tí lieky, ktoré nepreplácame, buď teda e, to dávajú na súdy, tí ľudia, ktorí nie sú s tým stotožnení a potrebujú tú liečbu, alebo teda sú predmetom týchto zbierok. No. Keď chce akákoľvek farma firma kategorizovať liek, tak musí o kategorizáciu požiadať ministerstvo zdravotníctva a následne je tam pomerne komplikovaný proces, ako túto žiadosť vyhodnocujeme. Prvý, prvý krok je samotné podanie žiadosti, že príde farma, akákoľvek, ktorú poznáte, a povie, mám tu tento a tento liek, alebo túto genovú liečbu, alebo akus inú liečbu a chcem ju kategorizovať. Čiže ten prvý bod je kategorizačné podanie, následne zásada kategorizačná komisia a máme aj inštitút, ktorý sa Nho vyhodnocuje. V, v spolupráci aj so ŠUKLom, teda štátnym ústavom kontroly, liečiv benefit tohto lieku zohľadňuje kvôli, teda... Uh, teda Quality Adjusted Life Years, teda oteke. rok pri plnom zdraví, ktorý nám táto liečba dokáže podľa nejakých klinických štúdií zabezpečiť. Áno. A Mio vydáva stanovisko. Zolgen sme vydalo stanovisko k lieku, ktorý na ktorý sa verejnosť pozbierala stanke, aj k tomu máme stanovisko, ktoré vydalo NIHO. A to je teda negatívne to stanovisko? K tomu, k tej zolgezme, to je teda bol iný prípad, k tomu sa dostaneme, ale k tomuto lieku Trodelvy máme stanovisko, na ktorý sme sa, alebo sa ľudia zberali stanke? Áno, máme na to stanovisko, máme za to stanovisko z NIHO, je z decembra roku 2023 a NIHO v tomto stanovisku, odporúča tento riek kategorizovať, ale odporúča ho kategorizovať za nižšiu cenu, teda za cenu zo so zlevou, ako to momentálne farmafirma ponúka slovenskému trhu. A teraz, akože budem za odľuda, ale momentálne na Slovensku to do istej miery, v prípade tej zoročenzmy, ktorý si spomenul, ale aj v tomto prípade trochu funguje na emočnom va vampirizme. Tento pojem používa tuším Zuzana Baťová v rozhovore so mnou, keď sme sa bavili o zoročenzme. A teraz si predstav, že ty si farmafirma, ktorá vidí, že sa vytvoril veľmi veľký spoločenský tlak. Veľmi účinný, v médiách je to pretraktované, je to citlivá téma, ide o život alebo o predĺženie života. A to tiež zabúdame, že to nemusí byť podanie lieku, genovej terapie alebo liežby, že to len zachráni život. Lebo pri Zoogen sme krátka odbočka. Ja som mal dojem na základe mediálnych článkov. To je teda spinálna muskulárna atrofia. Iná diagnoza to je liek, ktorý stojí zhruba okolo 2 miliónov eur. On je už v princípe lacnejší vďaka farma, vďaka, nie, pardon, nie vďaka farmafirmám, ale skôr vďaka, vďaka ktoré boli schopné viednať zľavu že mediálny obraz je taký, že my podáme liek, genovú terapiu, čokoľvek a ten človek, že bude žiť 20 rokov, 30 rokov, bude žiť svoje vnúčata v prípade detí so spinálnou a muskulárnou atrofiou, že sa s nich stane pomalý maratón, si sa tu akože pertraktovalo v médiách, ale bohužiaľ to tak nie je. To nie je zázračný liek, ktorý podáme a Lazar vstáva z lôžka alebo, ja neviem, Harryho Pottera si všetci naši diváci videli, tam je kameň mudrcov, a že dáš tie kvapky od Prosím, jednorožca. nie je to ako antibiotika, že proste máš nejakú infekciu, doberieš antibiotika asi bez toho ochorenia a teoreticky celý život by si ho mať nemusel. Áno. OK, no a tým chceš povedať, že čo? Že, nevždy nie vždy je to, ako, ako, my hovoríme, kauzálna liečba. Že teda toho človeka vyliečíme, častokrát mu predlžujeme život, častokrát na nejakú obmedzenú dobu. Ide, ale ide aj o to, o koľko mu život a koľko to stojí. No a to je práve asi e, v rámci tých parametrov e, tej m, kategorizácie, či teda bude odporúčený na preplácanie alebo nie. Áno, je to jeden z, áno, toto NIHO vyhodnocuje, pozera sa na to šokol, pozera sa na to kategorizačná komisia. Ešte raz, to stanovisko k tomuto vieku, na ktorý sme sa zbierali e, stánke, tak to stanovisko už máme, ja naozaj odporúčam divákom, ale aj mojim kolegom, aby si to rozhodnutie akože na úvod pozreli a pozreli si to, o koľko predlžujeme poskytnutím tohto lieku život. O Ko, oko, koľko? Nepojem úplne presné mesiace, pretože tie stanoviska sa vyšia, ale, to ale v je to pod jeden rok. A pomerne dosť pod jeden rok. To nie je zázračný liek, ktorý sa podá a dámy, ktoré touto chorobou trpia, sú zrazu zdravé. Tam je... To je naozaj veľmi citlivá a brutálna diskusia o tom, čo tento liek vlastne okay. spôsobí. Dobre, čiže naráž... alebo, alebo čo tým podaním tohto lieku dosiahneme. Dobre, čiže narášaš na to, že v rámci toho, aby sa teda vyzbierali peniaze, aj tak, ako je to možno niekedy mediálne prezentované, že je opomínaný tento fakt? No, on je ignorovaný. Tak ja neviem, ja som nečítal jeden, jediný článok, v kto Ty, áno? Nie, nie. Ako, asi aj preto ani, robíme ani, ani túto v rámci, reláciu. Ani, ani v rámci tej výzvy vlastne som takéto nič nezachytil. Áno, čo, ja, ja tomu rozumiem, ale nemyslíme si, že toto je čarovný prútik, že ja si naozaj želám, aby ak sa tento liek podá, to bolo tak úspešné... Uh, že to bude ten exemplárny prípad, áno, hej? Že to bude... Ktorý zabezpečí možno nie tu, ja neviem... To bude polroč... chyba v Metrixe. Okay. Že nie, nie, že to vylieči pacienta. A že bude tu s nami, bude tu so svojou štvoročnou dcerou, dokým bude mať jej dcera vnúčata. Ale veda hovorí o niečom inom. Štúdie, ktoré sú zverejnené, hovoria o niečom inom. A mne vadí pri tej diskusii, opomínanie tohto faktu. Vadí, že teraz sú zlé zdravotné poistenie, ktoré akože hospodária s nejakým budžetom, ktorý je z verejného zdravotného poistenia. Dobre, čiže v rámci teda tohto procesu môžeme v tomto zmysle, ty nie si veľký zastanca teda nejakého hrubého štátu, ktorý by nám tu reguloval, ale môžeme v tomto teda dôverovať štátu, že ak je nejaký liek, ktorý zdravotná poistenie neprepláca, prípadne ho prepláca iba v nejakom veľmi obmedzenom množstve. Ale to stanovuje ešte že... ten štát. V poriadku. Či môžeme tomu štátu veriť? Že nie, potom... štátu nikdy nemôžeme veriť. Dobre. Ale v zmysle, teraz v zmysle tom, že pravdepodobne taký liek nie je dostatočne účinný za tú cenu, za ktorú ho chce výrobca predávať. No, ale štát, teda politici, ktorý sme videli na dnešnej tlačovke v Brezne, uh, ale to je, to je, iná téma, tí politici, ako hovorí John Rose, oni podnikajú s hlasmi, takže teda, z politológie, a oni potrebujú byť zvolení. Takže ich akože, prirodzeným chtíčom je povedať, že my vám zaplatíme všetko, že prídu nové lieky, genové terapie, všetko vám zaplatíme. Ale to tak nie je. A prečo nie? Prečo, prečo my, keď sme sa zhodli, že budeme mať zadarmo zdravotníctvo, každý do neho prispievame... Prečo sa na to neshodli? <laughs> Dobre, ako myslím ako spoločnosť, máme... Proste bezplatné zdravotníctvo? No, nie, máme, ako, nie, nie, akože... nie, nie, nie. Toto je, to je veľmi dôležité. O tomto dokonca rozhodol ústavný súd. Lebo ty hovoríš časť tej vety, ktorá je kľúčová. Áno, máme bezplatnú zdravotnú starostlivosť stanovenú v rozsahu, ktorý stanovuje zákon. A ten rozsah, to je aj o tých liekoch že na to mám nárok, na, na toto nemám nárok. Takže to nie je, že bezplatné. Ten mýtus bezplatnosti je v slovenskej spoločnosti tak šialene zakorenený aj vďaka, vďaka politikom a vďaka rôznym demagogom, ale to nie je pravda, veď každoročne v septembri, oktobri, možno máš aj ty relácie o tom, že zdrojov v zdravotníctve nie je dostatok, ktorá sa hovorí o tom, že pribudlo miliardy. No, Inými tak sa... hovorí, že všetci nemôžu mať všetko? A samozrejme, že všetci nemôžu mať všetko. A prečo to lebo peniaze nerastú na stromoch. Dobre, a prečo to tá spoločnosť momentálne takto nevníma? Prečo sa kritizujú, dajme tomu tie zdravotné poistenie, prečo sa kritizuje ten štát, ktorý takéto liežby, ale aj podobné, možno efektívnejšie v tej zmysle dĺžky dožitia, ale možno aj o to drahšie, e, nejakým spôsobom neprepláca? Môžeme si povedať, môžeme sa rozhodnúť, ako ministerstvo zdravotníctva, že budeme dávať nepomerne viac peňazí na lieky. V poriadku, Súhlasím možno, ale potom musíme povedať, a kde uberieme. Shoršíme dostupnosť ambulantnej, ambulantnej zdravotnej starostlivosti, shoršíme dostupnosť ústavnej zdravotnej starostlivosti, neoddlúžime nemocnice, ja by som bol v celku za, ale že, že dobré, tak budeme preplácať všetky lieky, ktoré to prídu a aj tak nebudeme, lebo na to nemáme. Neexistuje krajina Európy ani sveta, ktorá dokáže zaplatiť všetku modernú a prichádzajúcu liečbu. To je neudržateľné. Jediný, jednu zo základných vecí, ktoré majú všetky zdravotné systémy spoločné sveta, čože že ani jeden z nich nie je momentálne udržateľný. Dlhodobo. Slovensko starne. Politici o tom vedia, sociológovia o tom vedia. Ten nápor na rozpočet zdravotníctva, akože on bude rásť exponenciálne. Bude viac ľudí v dôchodkovom veku, menej ľudí bude pracovať a dožívame sa čoraz viac. A my sa ste celé ľudstvo sa snažíme v mýtoch, v rozprávkach, v legendách o takmer dosiahnutie nesmrteľnosti. Veď akože priemerný vek dožitia je v Japonsku nad 80 rokov. Aj my sa tam dostaneme, možno o 100 rokov, ale dostaneme sa. A naozaj veda, veď ty si lekár a medicína ide tak rýchlo vopred, že naozaj tu za x 10 rokov môže byť priemerná dĺžka dožitia 90 rokov. Ale niekto to musí platiť. A my si ako spoločnosť musíme povedať napríklad to, čo som ti povedal pri tých liekoch, že je morálny hazard, že my dvaja, že nám z verejného zdravotného poistenia preplácajú centové lieky, alebo že prišli po poisti a povedali, deti, deti do 6 rokov majú všetky lieky zadarmo, bez ohľadu na to, či ich otec a matka zarábajú 10 000 eur alebo 500 eur. A v mene falošnej solidarity a povedať, že dôchodcovia nesmú platiť, za lieky, za vyšetrenie u lekárov, to hovorím, že my to všetkým zaplatíme. A nezaplatíme, lebo na to nemáme. A nemá na to Česko, Rakúsko, Nemecko, Francúzsko. Nikto na to nemá. A s týmto sa konečne skúsme zmieriť a urobiť potrebné kroky. Jednak všetci politici vedia. Celý zdravotnícky výbor v princípe, a možno aj istá časť parlamentu, aj keď o značnej pochybujem, v princípe vedia, to, čo teraz my si tu hovoríme, ale nemajú politickú odvahu povedať, že priateľe, prepášte, ale ja vám nedokážem zaplatiť a pokryť všetky túžby po zdravotnej starostlivosti, ktoré vy máte. A naše túžby sú neobmedzené. OK, prečo potom minulý rok bol to medializovaný prípad Editky, ktorá má teda spinálnu muskulárnu atrofiu. Tam boli zolgenzmi, ktorý teda stál okolo 2 miliónov eur a okresný súd je najskôr tú liečbu schválil neodkladným opatrením, potom sa teda krajský súd zrušil, tak prečo teda súd rozhodol najskôr v jej prospech? No, v prvom rade nie som právnik, ale súd týmto kategorizoval liek. Vieš, čo myslím? Ak máš, ak rozhodneš v jednom prípade jednej editky, že zdravotná poisťovňa musí uhradiť zolženzmu, tak v princípe vytvoril precedens, že všetky musíme. No a to by, tak, by a... musel potvrdiť aj ten súd. Ja nie som právnik, ale, Jasne. ale princíp dáva ti to zmysel? OK. Súd nie je kategorizačná komisia. Súd, ma... a nie som právnik, ale takto sme o tom písali, takto som o tom počúval napríklad od doktor, dvojdoktora Kovača, ktorý je právnik a zároveň, zároveň lekár, že súd o tom rozhodol, ale o tom mal najvyššie neodkladným opatrením, čiže sme jej ten liek museli dať. Teda uh, nemocnica, nepamätám si, ktorá uh, to musela objednať, my sme ten liek podali. A už keď si prišiel k tejto téme, a o tom to sa moc nepíše, ale my sme podali od, 4 do 6, od 3 do 6 krát za odženzma a dve deti už umreli. Podľa reportu, ktorý ktorý vieme potom dať do popisu, nemám ho tu presne napísaný. Naozaj, dve deti, ktoré sme dali z za x miliónov eur, bohužiaľ umreli. A toto je ten morálny hazard. To Nýho opäť vydalo nejaké odporúčania k Zolgensme, že kedy sa to má podávať opäť ten report. Čiže inými slovami, aj keď nemáš rád štát, tak ešte raz, v tomto by sme sa možno mohli spolahnúť na tie inštitúcie? Do istej miery áno, ale tak ja sa netvárme, že farmafirmy, a ja proti farmafirmám nemám nič, veď vyvinuli všetky lieky, ktoré dennej spotreby a robia, robia, úžasnú robotu, ale prírodzenou potrebou, alebo prírodzeným chtíčom akejkoľvek farmafirmy, je, aby bol ich liek hradený z verejného zdravotného poistenia. To je úplne legitimné. Áno, lebo za ňa ľudia potom nemusia platiť cash, ale platí to to zdravotné poistenie, ktoré majú, čo ich až tak v úvodzovkách neboli. Áno, on môže byť ešte, a to som už hovoril, môže byť to byť hradené alebo čiastočne hradené zo zdravotného poistenia, že tam máš nejaký doplatok, takých liekov máme, máme pomerne veľa. Ale ten tlak bude a je veľký. To znamená, že ak máme tu dvojmiliónový liek, takže si ako spoločnosť musíme povedať, že či chceme preplatiť dvojmiliónový liek jednému dieťaťu, alebo či chceme, ja neviem, za 2 milióny, koľko je... Onkologických pacientov, detských. No, a dajme tomu, keď, keď sa bavíme o tom trodelvy, tak takých by sme vedeli za 2 milióny kúpiť, dajme tomu 30, ak, ak dobre rátam. Myslím si, že áno. A ešte k tým nákladom tým pánom, ale priemerné odvody za zamestnanca je okolo 200 eur. keď počujem vetu, že celý život som si platil odvody Častokrát z minimálnej mzdy. Alebo z nevysokej mzdy. A prečo si mám teraz doplácať? No lebo pôrod stojí 800 eur. Slepé črevo v priemere 1250 eur. Operácia, tepka, 6000 a viac eur. To je endoprotéza teda? A transplantácia srdca stojí 150 000 eur. Tak ale to nie je tak, že ja si platím odvody. A tým, že si platím odvody, ja mám nárok na úplne všetko. Mám nárok na liečbu, ktorá je definovaná zákonom. OK. Ako to riešia iné krajiny vedľa nás? Videli sme, že napríklad Česko prepláca mnohé lieky. Áno. Česko prepláca ktoré mnohé. Ktoré mi nie. Áno. Če... A Rakúsko prepláca mnoho lieky, ktoré Česko nie. Francúzsko zrejme mnohé lieky, ktoré ktoré ne, neprepláca Rakúsko. Austrália možno prepláca ešte viac liekov. Tak ale krajiny sú bohatšie a chudobnejšie. My bohužiaľ patríme k tým menej bohatým krajinám Európskej únie. I keď z globálneho hľadiska patríme medzi možno 5% naj, najbohatšej populácie, ale tak nechováme si, že naša ekonomika je tak výkonná a nekoľadme si, že sme tak bohatí. Ešte raz, že si majú vyššie priemerné platy, štát platí z rozpočtu inak tých istých daňových poplatníkov viac na svojich poistencov, i keď treba dodať, že v Česku o, tá platba za poistencov štátu stúpla pomerne markantne, ale za cenu o, vytvorenia dlhu pre tie deti, ktoré sa ešte len narodia. Takže to je spoločenská shoda. Ale naše túžby po liečbe sú vyššie a o, väčšie ako naše možnosti. Dobre, takže. Kto by o tom teda mal rozhodovať, že tento liek preplatíme a ktorý nie? Ak teda je na tom spoločenská zhoda? Ja neviem, či je na tom spoločenská zhoda, lebo ja dosť dobre neviem, čo to za spoločenská zhoda je. Ja mám dojem, že my sa tu už neschodíme. No možno, že, že všetkým týmto neviem. deťom lieky, ktoré by im mohli potenciálne pomôcť, by sme mali preplatiť z verejného zdravotného poistenia. Ale čo je to, že by im mohli potenciálne pomôcť? No, že je preukázané v klinických štúdiách zlepšenie ich zdravotného stavu. Žiadny ďalší liek, dajme tomu, na ich lepší na ich diagnozu neexistuje. OK. A príde na trh liek, ktorý bude stať 20 miliónov. Preplatiť? Ja nemám na to úplne jednoznačnú odpoveď. A naozaj si uvedomme, že tých zdrojov máme limitovaný počet. Tak ja, ja naozaj neviem, či preplatiť, či nie. Ale musíme si povedať, na čo máme. A ak chceme ísť cez to, že preplácať hyperdrahú liečbu, tak ale musíme začať niekde šetriť. Musíme začať napríklad z tie lieky, ktoré sú centové, eurové, ať za desiatky eur, tak tie si budeme musieť platiť v keši. Ale my nie sme pripravení na tú diskusiu ohraničenia nároku z hora, ani z dola. Ak vieš, čo mám na mysli. Lebo nie sme pripravení na to. Proste nemáme a... definovaný nárok. Nárok nie je definovaný, i keď sa o tom Pacienta. hovorí áno. Mm -hmm. Takže to Skôr je... Skôr poistenca ja používam radšej, lebo pacienti... To je základná chyba. No a dobre. A aby sme vedeli aj to z takého širšieho rámca, že prečo sú vlastne tieto lieky také, také super drahé? No, keď príde na trh, a nie len v liekoch. Lebo liek na, na, zníženie tlaku, dajme tomu, aj keď prišiel na trh nejaký základný, tak hm, asi, asi nestal e, 10 tisíce eur. Nie, tak ale tá veda nebola dnes, kde je. Akože dnes máš ty vo Vrecku, pred sebou máš tablet a vieš riadiť celý svoj biznis, nie on. Tak akože tie technológie sa vyvíjajú. Sú originálne lieky, ktoré sú väčšinou drahšie na začiatku. Dokým nedostanú konkurenciu, napríklad v podobe biosimilárov a v podobe generických liečiv. To znamená, to isté na, liečivo akurát z inou značkou. Áno, No, akože nie je úplne takto, ale ak to chceme veľmi zjednodušiť, že môžu tam mať iné vedľajšie účinky, iný výrobca. Akože nezjednodušme to až takto, ale keby sme chceli byť veľmi principiálny, tak akože plus, minus áno. napríklad penetrácia biosimilárov a generík je na Slovensku veľmi slabá. Hej, že ty prídeš do lekárne a ja keď počujem, že dôchodcovia si vyberajú medzi tým, že si kúpia jesť a že si kúpia lieky, tak akože mám chuť vyskočiť z kože, pretože aj ten dôchodca môže prísť a vy, on má prepísaný nejaký liek a môže prísť do tej lekárne a povedať, OK, a nemáte tiež biosimilár alebo generikum, aj keď asi od dôchodcov toto je že strašne komplikované, ale tá legislatíva by mala byť nastavená aspoň tak že preplácame ten základný liek, ktorý... A myslím, že ale aj takto je na Slovensku. Zvyklo to byť a zvyšok je doplatkový. Takže áno, máš pravdu. A keď takto opravíme, ospravedlňujem sa. Ale občas dôchodcovia a ľudia si zbytočne platia za tie drahšie lieky, lebo sú na nich zvyknutí, lebo je škatulka taká, na ktorú sú zvyknutí. a ja to možno, možno lekár má dobrý, dobrý vzťah s nejakým distribútorom. Tak ty si lekár, ty mi povedz. My nepredpisujeme skoro žiadne lieky, takže Nepochybne sú veľmi na Slovensku aj také dbore. prípady. Áno, sú určite aj také prípady. A ešte jednu vec som chcel doplniť, že keď je kritika, bola kritika na zdravotné poisťovným zmysle, že niektoré ujeky dokážu uhradiť na výnimku. To si mi presne som sa ťa na to išiel spýtať, neviem, či mi čítaš tabletu. Nečítam, lebo nemám okuliara na sebe, takže tam nedovidím. Okay. Tak poďme sa porozprávať teda o tých výnimkách. Či teda je možné v nejakých špecifických prípadoch povedať, OK, v tomto prípade to možno všetkým nehradíme, ale v tomto konkrétnom by to dávalo zmysel. Je to možné, ale je to priestorná na, na pochybnosti. Takže potom tá poisťovňa o tom rozhoduje a potom, že komu áno, komu nie to, čo hovoria zdravotné poistenie, napríklad opakovanie to vravel Martin Kulta, že oni nechcú výnimky. V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. A tie zmluvy sú v princípe tajné, nie, že v princípe tajné, oni sú tajné. Teda my nevieme úplne presne, koľko jednotlivé krajiny platia napríklad za tú zoogenzmu, ktorá bola tak často pretraktovaná v médiách. Toto nie je ten elixír, ktorý ťa postaví z na nohy. A ty si zdravý. My si v mnohých prípadoch len kupujeme viac času dožitia. A to nemusí byť kvalitnejší život. V Holandsku si prvých 350 eur, myslím, že to 350 eur, alebo to nedávno tak bolo, ste platíš sám z vlastného vrecka cash kartovou, bitcoinom, neviem ako. A trochu tých ľudí učiť, že to zdravie... Niek za bolševika hovorili a každý, bolševici to stále hovoria v parlamente, že štát sa postará o, svo, o naše zdravie. A to, čo je za perfidné uvažovanie, tak ja som zodpovedný v prvom rade za moje zdravie. Nechodí tak často k lekárovi. 14krát do roka chodíme k lekárovi. Dáni chodia 4krát. Tak trochu sa zamyslieť, že keď mám sopel, tak nejdem k všeobecnému lekárovi. Keď mám otlaky na topánkach, aj také sa deje nejdem k všeobecnému Niekedy na urgentnom príme. Na, na, urgentnom príjme. A ja tu počúvam politikov, ktorí povedia, ale poplatky na urgentnom príme nemôže žiť, nemôžeme dať. Kto postavil tú nemocnicu? Michalovce postavila Penta, Bory postavila Penta. Tak ale asi za, za cieľom zisku nie, nie je to nejaká uh, samaritánska ano, aktivita. Áno, za cieľom zisku. Ja poviem to im divákom možno niečo prekvapivé, ale ty túto reláciu tiež robíš za účelom zisku a to je zlé. Čiže tu prestaňme demonizovať zisk. A nech mi už konečne nejaký karpatský génius ukáže, že kde je problém krížového vlastníctva. Lebo problém krížového vlastníctva sa tu tiež pertraktuje kade-tade. Ideme cez čistú dojmológiu. Žiadnu analýzu som o tom nevidel, ktorá by dokazovala, že krížové vlastníctvo, teda vertikálna integrácia, že mám nemocnice, lekárne, poistovne, že je problém, tak nech mi to niekto ukáže na základe dát a poďme sa o tom baviť. Lebo najväčší krížový vlastník je tu štát, ktorý je v konflikte záujmov jak Brno. Áno, pani ministerka sa fotí všade, kde je. Neviem, či sa fotia aj iní ministri všade, kde sú. Pretože... Tak minimálne nie na oddelení predčasne narodených detí bez nejakých... Tam akože, áno, to bol... Fail. Fail, fail, mal som iné na F, ale fail, je lepší. Jasné, že to bol fail, áno. Teraz idú prezidentské voľby, parlament vypneme, lebo Pelegrini akože kandiduje, tak akože na oltár položme čokoľvek, lebo ten Pelegrini asi musí vyhrať, obrazne povedané, až kotuár tu vyšetruje COVID akože naozaj, ak povedal Vojzo Hovín, akože nime. Celý rozhovor nájdete na stránke Hero Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.